smiech a pot. Kým oni sa zapotia, pomáhajte, neviem ďalej kam ísť. Vy sa môžete smiať. Ten smiech je tam ako dôležitý, hej? Nie. Super, to nemyslíš vážne, Vladuš, že to nie je ľahké. Nie, nie to ľahké, ale... Mohli by sme sa aj viac snažiť. Áno. Čo? Náš tajný host je tu dnes sám. Áno. Keďže je to show business, tak mohla by byť dáma herečka? Áno. Aj sme spolu účinkovali? Aj ste účinkovali. Zuzka, vieš o tom, že je toto tvoja zodpovednosť, hej, teraz? Je to len tvoja zodpovednosť, Zuzka. Počkajte, ale koľko máme ešte možností? Keby sme nepýtajme sa, koľko máme, koľko mám. To musíš opýtať. Premiérové Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.